Pri stavbe domu sa zväčšene realizuje aj garáž. Aj v tejto stavbe je potrebné zvoliť typ dverí. Sekcionálne garážové brány je možno zabudovať do každého otvoru garáže a poskytujú väčšiu šírku prejazdu ako výklopné brány. Bohatá ponuka dizajnu panelov a výber farieb a ich zladenie je tiež dôležité. Výhodou nami ponúkaných garážových brán je možnosť farebne zladiť aj s hliníkovými aj s plastovými oknami. Výsuvné garážové brány sú spoľahlivé, priestorovo úsporné a esteticky riešené s vynikajúcimi tepelnoizolačnými vlastnosťami a výhodnou cenou. Výrobca týchto brán venuje veľkú pozornosť vlastnému vývoju inovatívnych riešení, ktoré neustále zdokonaľuje. V dnešnej dobe je samozrejmosťou používať garážové brány s diaľkovým ovládačom, pričom každý diaľkový ovládač komunikuje samostatne s riadiacou jednotkou. Tým neexistuje možnosť vytvorenia klonov a vieme odprogramovať ovládač pri stráte, čím dosiahneme najvyššiu bezpečnosť. V predajnom portfóliu firmy Rakistav nájdete brany nielen s ochranou proti pricviknutiu prstov, ale aj ďalšou bezpečnostnou poistkou. Elektrické garážové brány je možné pri výpadku elektrickej energie alebo nejakej poruche odblokovať manuálne týmto núdzovým odblokom. Sekcionálne brány sa otvárajú zvislo a sú umiestnené tesne pod stropom. Vďaka tomuto princípu konštrukcie je k dispozícii maximálne miesto v garáži a pred garážou. Sú optimálne utesnené na všetkých 4 stranách vďaka trvalo elastickým tesneniam odolným voči poveternostným vplyvom.